Láska à la Wisconsin. Bol som s mamou v križovatke na zmrzline a načapali sme Donu, ako sa ulieva zo školy. A bola opitá. Uprostred dňa bola ako Suelen z Dallasu. Ty si bol na zmrzline v križovatke so svojou mamičkou? Prečo si mi to nepovedal? Aj, ide o to, že bol na zmrzline bez nás. Nevieš dvihnúť telefón? Viete, kto ho nezdvihne? Jackie. Rozišli sme sa a ona ho nezdvihne a nezavolá mi, aby ma pozdravila, alebo mi ponúkla vášnevý porozchodový sex. Je to vrchol sebectva. Mama je práve u Pinsiotiovcov a hovorí Bobovi o Doninom opilstve. Také veci sa uprostred bieleho dňa nerobia. Pokašľa ti to celý... To, čím myslíš. Viete, čo myslím? Áno, treba byť triezvy. Preto zostávam čistý až do 3:00 po obede. Do 2:00. Preto zostávam čistý až do 2:00. Lenže ja nenosím hodinky.